2 akordeóny, 1 pódium a dávka talentu spríjemnili večer pezinským milovníkom hudby. Stalo sa tak v pondelok 28. novembra. Hudobníčky svojou hrou po prvýkrát v našom meste predstavili rytmy srbského pôvodu. Akordeón alebo hovorovo tiež harmonika je hudobný nástroj s unikátnym zvukom. Presvedčiť vás o tom mohol aj pondelkový večerný koncert akordeónového dua. 2 umelkyne so srbskými koreňmi predviedli svoje nadanie v malej sále Domu kultúry. K zorganizovaniu podujatia prispelo občianske združenie Spolok Srbov na Slovensku. Toto vystúpenie dostalo výstižný názov Srbská harmonika. Sme sa rozhodli, že urobíme niečo nové a niečo nové teda v tom, že zahráme niečo, čo sa tu ešte nehrá, že budeme robiť niečo, čo je nám blízke a že to približíme ľuďom, medzi ktorými žijeme aj my, čiže tu na Slovensku. Pre mňa je to naplnenie všetkých mojich vnútorných myšlienok. Ja to tak vyjadrujem cez tú hudbu. Finančnú podporu sa im podarilo získať od Úradu vlády Slovenskej republiky. Dozvedeli sme sa o také možnosti, že teda by sme mohli požiadať o grant z úradu vlády vlastne na tieto projekty národnostných menšín. Takže sme takto to vyskúšali a ten grant sme dostali. Obe umelkyne pochádzajú zo Srbska. K akordeónom sa dostali ešte v detstve. Žiaden nejaký iný dôvod nebol, len, že idem do hudobnej školy, idem na niečo hrať. A tú lásku som vlastne získavala k akordeónu tak, že som vlastne až keď som na ňom začala hrať. Mňa na rozdiel od Sneží priviedol otec. V podstate v rodine som ani nemala byť ja, tá, ktorá mala hrať na akordeón, môj starší brat, ale on, keďže sa mu nejako moc nechcelo. A mala som celkom dobrý sluch v tom čase, takže ja som mala taký malý akordeón, som popri ňom hrala a potom už to bolo samozrejmosťou. Ich hudobná dráha ich priviedla až na Slovensko. Prešli rovnakou akademickou pôdou na VŠMU v Bratislave, kde Snežana bola študentkou a Anna zas asistentkou docenta Rajmunda Kákoniho. Hudbe sa venujú až do súčasnosti. Repertoár pondelkového koncertu v Pezinku bol rozdelený na 2 časti. Skladby sú z polovice z klasického repertoáru. To znamená, že klasická hudba, ktorú skladali srbskí skladatelia, tá teda nie je písaná pre akordeón, je to buď pre klavír alebo pre zbor a vlastne je to v aranžmánoch pre 2 akordeóny. Druhá polovica koncertného programu bola tvorená ľudovými skladbami zo Srbska a Macedónska. Išlo o folklórne pesničky s rôznymi rytmami. Skladby hudobne spracoval pre akordeónové duo Dragan Mirkovič. Vlastne sme urobili program tak, aby bol aj taký trošku vážnejší, ale zase nie moc, lebo aj v tej vážnej hudbe sú stále folklórne motívy a vlastne v druhej polovici, aby to bolo také veselé. Slovenský národ cíti tie rytmy a vedia sa vžiť, takže podľa mňa tá prezentácia tej našej hudby bude ešte znieť. Ja dúfam, že bude aj pokračovať naďalej, lebo nám sa to veľmi začalo páčiť. Koncert sa niesol po celý čas v komornej atmosfére. Do nášho mesta priniesol hudobný zážitok a aj kultúrne spestrenie.